Hľadáte pre svojho psa ideálnu rovnováhu medzi energiou a zdravím. Paex Hovädzí Fitness Mix je mrazená surová smes vytvorená špeciálne pre psov v záťaži a s vysokou aktivitou. Základ tvoria zelené hovädzie držky, ktoré sú vynikajúcim zdrojom prírodných enzýmov a probiotík pre bezchybné trávenie. Kvalitná hovädzia svalovina z hrdla je obohatená o chrupavky, ktoré slúžia ako prirodzený zdroj kolagénu pre zdravé kĺby a väzy. Túto pestrú zmes doplňa čerstvá zelenina, hrášok a mrkva. Tá dodáva psovi potrebnú vlákninu a dôležité antioxidanty bez použitia obilnín či umelej chémie. Fitness Mix pomáha vášmu miláčikovi udržiavať optimálnu hmotnosť a vitalitu každý deň. Podávajte po rozmrazení pri izbovej teplote v dávke 2 až 3 % z hmotnosti psa. Nezabudnite, že tento produkt je určený výhradne pre psy a nie je vhodný pre mačky. Piper's Treats – správna cesta k zdravému krmeniu.